Najobľúbenejší herec. Denzel Washington. Herečka, ktorá ti najviac očarovala. Angelina Jolie. Čo by si chcel robiť, keby si nebol futbalista? Pilot. Najlepší vianočný darček, aký si kedy dostal? Ponožky. Ktorým superhrdinom by si chcel byť? Batman. Najväčší zabavač v kabíne Eška Slovan. Ja. Najlepší hráč, proti ktorému si nastúpil? Najlepší hráč Lewandowski. Najlepší hráč, s ktorým si kedy hral? Z Manchester City asi niekto. Čo je pre teba najdôležitejšie v živote? Rodina. Pamätný gól, ktorý si dal? Neviem, tak to najrýchlo. Bývaš stále nervózny pred zápasom? Ani nie. Najobľúbenejší hráč? Ronaldo. Najobľúbenejší šport po futbale? Okej. Najobľúbenejšia pesnička? Nemám obľúben. Najobľúbenejšia hudobná skupina? Ja. Káva alebo čaj? Čaj. Obľúbená farba? Modrá. Veľkosť tvojich kopačiek? 8. Kto je najrýchlejší hráč v Slovane? Tréner. Najobľúbenejšia príchuť zmrzliny? Šokoládová. Najobľúbenejší klub? Slovan. Tvoj najobľúbenejší klub po Slovane? Barcelona. Obľúbená počítačová hra? Nechávam. Išiel by si bojovať na front, keby ťa tam poslali? Dobro, jedný. Má stolička krídla? Jasné. Najobľúbenejší ovocie? Banán. Neperlivá alebo perlivá minerálna voda? Neperlivá. Keby si mohol byť zvierateľ, a keby to bolo zviera? Lev. Slove, ktoré najčastejšie používaš? Prečo? Má Slovan šancu získať titul? Určite áno. Koľko gólov strelíš na jar? Veľa.